Janko, darebáčiš.
Alkohol to je fuj, alkohol nie, to je zlé. Minerálka, jemne cítená. Tak, to je ono. Dievky moje. Dievky. Sivulička, čo? Minerálka? Alkohol to je fuj. Nachádzame v jednej budrine. Niekto odíde, celá budrina sa pretrhne. Ale čo si to dovoluje dievka do posteli nám ujsť? Treba vytvárať harmóniu medzi ľuďmi a priateľstvo. Ale keď väčšina tých ľudí sú iba čerti a bosorky z nižších svetov. Nádeje, nádeje, na čo ste na svete, môj milý, potešite, viete. Tu zostane, tuto zostane medzi kačičkami. Dare to, oh why can't I?